Armut der Radiazi, willkommen Sie. Toto ist echter deutscher Stahl. BMW R12 90. Prvé 90-čko prišlo v roku 2013, Bavorák vtedy oslavoval 90 rokov, preto ten názov 90, jednoducho v angličtine to evokuje číslovku 90. Dnes, o 10 rokov neskôr, z tohto modelového radu zostali vlastne iba dva modely, ktoré minulý rok, keď Bavorák oslavoval storočnicu, tak riadne inovoval. Je to R12 90, ktorá tu stojí pri mne, a je to základná R12, ktorá je taká podstatne čopráckejšia, má takú kvapkovitú nádrž, širšie riadidlá, 19 vpredu, 16 vzadu, o 4000 nižšia cena. No a všetky ostatné modely, ktoré sme s týmito motormi poznali, ako napríklad Urban GS, alebo Scrambler, alebo R90 Pure a podobne, už dnes nie sú. Sú tu naozaj iba tieto dva modely, o ktorých som hovoril doteraz. Veľmi nás môže tešiť, že Bavorák ponechal tento vzduchačový boxer a spolu aj s tým charakterom a tým prejavom, ktoré tieto motorky vždy mali, pretože to je niečo nádherné. Tá motorka nie, že ti niečo dovoluje, ona ako keby od teba až vyžaduje, aby si si užíval tú jazdu. To všetko, ten mechanický prejav motora, všetky tie zvuky, aj to, ako sa napríklad naklapa do zakruty, alebo ako si užívate rýchlosti okolo kilečka až kilečko 20, to je niečo neuveriteľne nádherné. A myslím si, že Bavorák ako jedna z najdlhšie fungujúcich značiek motocyklových na tomto svete má výsostné právo, aby nám dnes dodávala také motorky, na ktorých stále cítime ešte takú nostalgiu, alebo ako by som to nazval, také niečo nádherné mechanické a nie nejakú extrémnu modernosť alebo niečo také. To nás naozaj že veľmi teší. No a čo to ten Bavorák v rámci tej inovácie pre nás uvaril? No, nový názov R12 úplne jasne ukazuje, že Bavorák bude zjednocovať modelový rad R18 a R12 v rámci kategórie Heritage. Práve preto toto 90-čko má teraz také klasickejšie tvary, viac sa dizajnovo zhoduje s tými R18-kami alebo s tou základnou R12-kou. A takto to proste do budúcna bude. Stratil niektoré také prvky modernosti, alebo ako by som to nazval, ale napriek tomu v ňom pracujú vysoko moderné systémy. Náklonová elektronika, TFT-čková prístrojovka, prisvedcovanie do zakrút a tak ďalej, bezkľúčové ovládanie. To je všetko úplne, že bez debaty, konektivita, všetko tak, ako sme na Bavorákoch vždy zvyknutí. 90-čko sa ponúka vlastne iba v dvoch farbách, dalo by sa povedať. Je to táto polovnícka zelená, alebo ja by som to nazval huliak green, alebo namiesto nej môžeš mať čiernu. Tieto plochy na kolena sú vtedy vždy z takéhoto brúseného hliníka, ktorý vyzerá, že úplne dokonale. Ale za príplatok môžeš mať nádrž, ktorá je celá z brúseného hliníka a vyzerá, že fú, no za ňu by som dokázal dať aj ladvinu. Úplne vážne by som za ňu dokázal dať ladvinu. Celá tá motorka je taká, že no nedokážem jej v spracovaní vyčítať, že absolútne nič. Toto už je typicky bavoracky spravené, tak ako sme vždy zvyknutí, že 5-hviezdičkový servis. 90-čko má v základe dva okrúhle budíky, ale môžeš si priplatiť za túto miniatúrnu TFT-čkovú prístrojovku. Ona má možno tak tretinovú plochu oproti dnešným mobilom, ale dokázal by som povedať, že mi na ne proste jednoducho nič nechyba. Ja nerozumiem tomu, ako je možné, že Bavorák dokáže spraviť 10-palcovú prístrojovku a potom takúto tretinovú dnešných mobilov a nikdy mi na tej prístrojovke nič nechyba a vždy sú dizajnovo krásne, čisté, prehľadné a vždy za každých okolností viditeľné. To je naozaj že čistá dokonalosť. Aj všetko ostatné, čo tu máme, to spracovanie a tie ovládače, to je typické bavorácke. Nedá sa tomu vyčítať, že absolútne nič. Motor má 109 koní a 115 Nm.
Ak máš náhodou v hlave uložené parametre predchodcu, tak je to o niečo menej, tam pravdepodobne zauradovali nejaké emisné normy a podobne, ale nemyslím si, že existuje niekto na tejto planete, kto by dokázal povedať, že 109 koní a 115 Nm je na takýto model málo. Najtečko sa inak ponúka aj v A2-kovej verzii, to znamená všetci tí mladiaci, čo máte doma len tak náhodou 17 litrov na stole, tak môžete si kúpiť najtečko aj v 35 kW. A pokiaľ máte aj dosť psychických síl, tak skočte sa pozrieť na bavorácky konfigurátor. Ponúka tam napríklad takú rejsovú, takú masku okolo tohoto okrúhleho svetla, takú veteránsku by som to doslova povedal. Vyzerá fakt, že neskutočne. Ponúkajú tam aj taký rejsový hipsterský hrb kafačovský dozadu. To je naozaj tiež, že jedna báseň. Rovno tam očekuj aj tú hliníkovú celobrúsenú nádrž, ktorá je, že dizajnový kúsok, ja by som si ju vedel kúpiť, proste iba tú nádrž a dal by som si ju do obývačky, to je naozaj, že jedna báseň. Uvidíš tam aj quickshifter, ten rovno akože preskoč, to vôbec si nevšimaj. Tá motorka s quickshifterom veľmi, veľmi trhá, ona si pýta takú tú klasickosť, takú tú ortodoxnosť, na ktorej sme vyrastli. Spojka, plyn a pracovať s tým, žiaden quickshifter, prosím ťa, to vôbec. Trošku ma mrzí, že Bavorák ponúka Nantičko iba v týchto tmavých farbách. Je to, podľa mňa, novinka by si zaslúžila aj trošku svetlejšie farby, také kričiacejšie. Je to nejaká ich voľba, ale ja tomu celkom nerozumiem. Dokázal by som tu vymeniť ešte zo pár detailíkov, napríklad už len tieto plastové čierne zrkadlá by som vymenil za nejaké pekné kovové, svietiace, možno bar-endové a zo pár nejakých mini krytiek, detailíkov, štuplíkov tuto, aby tá motorka viac, aby sa na nej viac zachytili oči alebo niečo také podobné, ale inak nie je tu toho vyslovene nejak veľa, čo by sa dalo s Nantičkom, ktoré je poňaté veľmi minimalisticky, že čo by sa tu dalo ešte porobiť. No a teda Nantičko lieta božský, naozaj, že božský. Nás môže veľmi tešiť, že tu nechali Bavoráci tento motor a že tam nechali aj zabudovaný ten charakter, ktorý vyslovene, že odkazuje na tých 100 rokov Bavoráku. Tam cítiš proste aj úplne staré modely, cítim aj vzduchačové GSO, cítim tam veľa vecí z bavoráckej histórie a to je naozaj, že krása. Ten motorisko dokáže ísť v jednoducho voľnobežných otáčkach. Ak by som to úplne prehnal, tak ty by si sa s voľnobežnými otáčkami dokázal dostať kamkoľvek s týmto motorom a nikdy by ti ani neskapal ani nič také. Dokonca aj keby si jazdil len do 2000 otáčok, že pridávaš plyn do 2000, tak aj tak by si tam prišiel a to aj celkom akože svižne. On nepotrebuje nejaké vyššie otáčky, nebráni sa tomu samozrejme. Pozor, je to vlastne, dá sa povedať, jeden z posledných modelov, kde je cítiť výrazný klopný moment pri pridaní plynu na mieste, keď ti motorka ide iba na voľnobeh. Je to cítiť dokonca aj v nižších rýchlostiach, niekde v krúhači a podobne, na parkovisku a tak ďalej. Cítiš to, tá motorka sa výrazne nakloní doprava. To nehovorím ako nevýhodu, to je vysoké špecifikum bavoráckych boxerov, ktoré toto špecifikum všetci poznáme a nič mu nenamietame, dokonca tuto je vysoko, že vítané by som povedal. No a vyššie rýchlosti Bavorák zvláda úplne v pohode, ono dokonca aj to obutie čisto športové tu, aj tie náklony vďaka tomu nízkemu ťažisku, čo má vlastne každý Bavorák s boxerovým motorom, má veľmi, veľmi nízke ťažisko a tuto je to veľmi cítiť a je až neskutočne sa pýta táto motorka do zákrut a neskutočne ľahko sa preklapa. Málokedy človek narazí na motorku, ktorá by sa tak dobre a ľahko preklapala ako Nantičko a tak ochotne sa aj hádzala do tých náklonov. To je fakt, že super. Toto Bavoráku sa nedá nič uprieť. Oni naozaj všetko, aj čo sa týka spracovania, umiestnenia ovladačov, aj všetkého, to je vidieť, že nad tým niekto rozmýšľal, že sú za tým aj roky skúsenosti, aj roky takej, ja by som to nazval možno až predvídavosti alebo niečo také, že veľmi
tým inžinierom a vývojárom v tej fabrike záleží na tom, aby sa to páčilo čo najväčšiemu množstvu ľudí, ktorí si túto motorku kúpia, že jednoducho máš veľký problém nájsť na tejto motorke niečo, čo by ti nesedelo alebo čo by nefungovalo správne alebo niečo také. A tým pádom sa dostávame aj k tomu, že čo sa mi na tejto motorke možno trošku nepáčilo. Veľmi dlho som sa škrábal za uchom a rozmýšľal som, že čo spomeniem, ale vedel by som tú vec zredukovať iba na jednu jedinú, a to sú kovové rany z kardanu. Nezachytil som to až tak na predchodcoch, preto ma to prekvapilo práve na tomto novom 90-ku. Jednoducho pri akcelerácii alebo decelerácii z toho kardanu sa občas ozve taký kovový zvuk, je to iba pri nízkych rýchlostiach, naozaj niekde pred kruhačom alebo pri križovatke a podobne. Predchodcovia to nemali, nikdy som to vlastne ani na Bavoráku dokonca nezažil, takže neviem presne, že o čo tam ide, ale to je fyzicky, čo sa týka tejto motorky, úplne všetko. Je tu ešte jeden mínus, ktorý nesúvisí fyzicky s motorkou, a ním je cena. 17 300 eur za túto novinku je... No... Vzhľadom na to, že pravdepodobne si ju ešte budeš customizovať alebo si vyberať niečo z konfigurátora a tak ďalej, je to celkom dosť, pretože veľmi ľahko sa dokážeš dopracovať niekde, povedzme, že až na 20 a podobne. To je o svetelné roky viac, než má konkurencia. A ešte stále tu zostáva ten základný model R12, ktorý som spomínal na začiatku, taký ten čopráckejší, ktorý má cenu o 4000 nižšiu. To je naozaj, že to je podľa mňa až... nepochopiteľné alebo možno až nevysvetliteľné. Bavorák tam pravdepodobne má nejaký dôvod, prečo tú cenu takto nastavil, ale pravdepodobne je to možno až zbytočne vysoké. Ale to je z mínusov, že absolútne všetko, a pokiaľ sa vám dostať k plusom, tak... To všetko, ako kultivovane táto motorka funguje, čo všetko ti ponúka, aké emócie v tebe dokáže vyvolať, ako ľahko sa hádže do zákrut, to spracovanie, nebesky dokonalé spracovanie, celá tá minimalistickosť, aj to všetko, čo pre nás Bavorák v tejto novinke pripravil, to je normálne, že na Nobelovú cenu, to je niečo nádherné. Toto všetko sú plusy, samozrejme aj ten motor, brzdy. Bavorák má dokonalé brzdy na každej motorke a túto fungujú naozaj tiež skvelé. Takisto aj za tú prístrojovku, ktorú som už tiež chválil. Bavorák akúkoľvek prístrojovku spraví, vždy vyzerá dobre, vždy tam nájdeš to, čo potrebuješ. To je vidieť, že tam jednoducho pracujú inžinieri, ktorí sú aj motorkári, ktorí sa zamýšľajú nad tým, ako to bude na tých ľudí pôsobiť a ktorým záleží na tom, čo si o tom tí zákazníci a jazdci myslia. Takže naozaj toto je super, čo sa týka Bavoráku, bez debaty, akúkoľvek, všetko, čo sa týka jazdy, všetko, čo sa týka prejavu motora, aj všetkého toho, čo tebe tá motorka poskytuje, tak to je, že nadpozemsky krásne. Hipsterskými retro modelmi sa to dnes doslova len tak hemží, takže nové 90-čko má aj celkom dosť konkurentov. Za takých dvoch najvážnejších by som považoval Triumph Bonneville a Ducati Scrambler 1100. V tomto prípade Triumph má nižší krúťak než 90-čko, je to 105 Nm, ale je zhruba o polovicu nižšie uložený, než má toto 90-čko, čo je naozaj že úplne že outstanding hodnota. Aj celý ten triumfácky motor dvojvalcový radový je taký charakterovo veľmi výrazný, a človek, ak sa povozí aj na Triumfe, tak potom pravdepodobne mu bude vŕtať nejaký chrobák v hlave. No a zároveň Triumph aj Ducati sú o nejaké 3 až 4 tisícky lacnejšie než 90-čko. V tomto prípade znova musím ešte pripomenúť Triumph a jeho retro detaily. On naozaj má poschovávané všetko možné, čo sa dá, s takými krytkami, ktoré naozaj že veľmi dobre vyzerajú, a
až pri bližšom pohľade zistíš, že to je krytka a nie nejaký, povedzme, že reálny karburátor alebo niečo také. Na toto sa 90-čko vôbec nehrá, ono tu nemá nejaké retro vecičky, že by poskovávali káble alebo konektory alebo niečo také, to je to normálne, že natvrdo priznané. A Ducati je tu s takými prižmúrenými očami, ono je to scrambler, nie je to nejaká, vyslovene, že nejaký naháč alebo niečo také, ale OK, charakterovo sem sedí. Potom tu máme ešte aj ďalších konkurentov, napríklad Moto Guzzi V9, naozaj jeden z takých výrazných modelov, ktorý má že veľmi, veľmi podobný charakter. Veľmi podobný charakter ako 90-čko, alebo máme tu Yamahu XSR-ku 900, to už je trojvalec, podstatne teda modernejší motor, kvapalinou chladený a tak ďalej. Ale viem si predstaviť, že tí hlavní konkurenti budú z vlastnej bauráckej garáže. To znamená, ak si zoberieme len model R1250R, čo je o 3 galaxie modernejší a aj lepší motor, povedzme, tak je dostupnejšie a zároveň ti aj dokáže oveľa viac ponúknuť. Samozrejme, nie až tak veľa, čo sa týka charakteru alebo takého mechanického prejavu motora, ale stále je to Baurak veľmi podobný ako je 90-čko, ale taký modernejší a ešte by som povedal, že aj taký jednoduchší na ovládanie. To znamená, že musíš vyslovene po tomto 90-čku ísť a nájsť aj tie prachy navyše, aby si si ho dokázal kúpiť a oceniť to všetko, čo ti ponúka. Rozmýšľam, čo ešte viac povedať o jazde na novom 90-čku. Je to určite motorka, ktorá je veľmi, veľmi privetivá, povedzme, k menej skúseným jazdcom alebo k začiatočníkom. Naozaj viem si predstaviť, že na tomto sa budú voziť aj mladí chalani alebo napríklad aj baby. Tuto všetko, čo sa deje na tejto motorke, tá milimetrová ovládateľnosť alebo všetko aj túto ovládače, máš tu také výrazné kliky, máš tu tento bavorácky prstenec na ovládanie, to je dokonalosť sama o sebe. Tak to je všetko natoľko nezákerné a natoľko aj predvídateľné, aj jemné, že to nezaskočí, že absolútne nikoho a nikdy. Aj ten motor, aj všetko, čo tuto dokážeš fungovať na 1500 otáčkach alebo do 2000 otáčok, že nikdy tú motorku vlastne nemusíš vytáčať, ak to ty nepotrebuješ, tak to je naozaj že jedna z vecí, ktorú dá sa povedať, že žiaden z konkurentov nového 90-čka takéto niečo neponúka. Ak by som len vypichol, že presný opak 90-čka, tak je to určite Moto Guzzi V9. Čisto 100% talianský stroj, ktorý vlastne všetko robí úplne inak, alebo robí to úplne opačne než 90-čko. Takže naozaj v tomto smere nemám tiež novému 90-čku čo vytýkať. A toto všetko, čo som vymenoval, sa vlastne týka, dá sa povedať, že takmer všetkých modelov BMW, aj nového GS-a, aj 1250-kového GS-a a tak ďalej. Naozaj tá ovládateľnosť je tam, že až rozprávkovo jednoduchá. Jedno veľké dankeschön slovenskému importérovi motocyklov značky BMW za to, že nám R12-ku požičali a motorradiaci dankeschön aj vám za to, že sledujete naše videá. Nezabudni si kliknúť aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom, alebo niekde na cestách, alebo kámo, kdekoľvek. Zatiaľ sa maj. Čau!